Po Tesárovi a Žlnách prechádzame na tie najbežnejšie druhy ďatlov, to sú tie čierno-biele s červenou čapicou, pričom najbežnejší z nich je ďateľ veľký. Ďateľ veľký žiaľ žije úplne všade. Takže je tam prekryv prakticky so všetkými druhými ďatlov. A teda najčastejšie, keď uvidíte takéhoto ďatla, tak to bude práve ďateľ veľký. Čo sa týka hlasových prejavov, tak samozrejme bubnuje, tak ako väčšina z ostatných druhov ďatlov, ale ja sám neviem, ako rozoznám bubnovanie tohto druhu, ale tam sú dôležitejšie iné hlasové prejavy, ktoré možno mnohí z vás nevedia, že sa pripisujú práve k ďatlovi. Takže klasické bubnovanie. A toto je taký typický hlas toho ďatla. Prípadne takto sa zvykne ozývať. Takže to je ten najbežnejší druh ďatla a o tom, ako ich rozoznáte od ostatných, si určite môžete prečítať v texte. Každopádne toto je ten druh ďatla, ktorý má prepojenú takú čiarku na boku hlavy na líci, na rozdiel od ostatných, pričom pri nohách majú také červené zafarbenie, napríklad ďateľ malý to nemá. A čo sa týka farby hlavy, tak, alebo teda čapice, tak ak nerátame mláďata, ktorí majú celú červenú čapicu, tak samica vôbec nemá červenú a samčík má len také červené temeno. A v podstate takou vylučovacou metódou, keď si dáte dokopy týchto zopár znakov, budete vedieť zistiť, aký druh ďatla ste videli.